Čaute ľudia, dneska takže ideme si spraviť prechádzku, je to Jackbox 9. Dávajte mu odber, ideme si spraviť prechádzku, tu mám kolu. Tu je Pixelit. Hola amigo. Ideme na prechádzku, tu natáča aj Freddy's 23. Ideme tu. Máš kartu? Dobre. Hej, kam sa pôjdeme prejsť? Hej, kam sa pôjdeme prejsť? Červené. Prejsť sa môžeme ísť. Starý, počkaj to, po chodu. Dobre, tak pôjdeme niekde tu sa prejsť. Ideme vám ukázať naše obchody. Ideme k obchodom. Strašne musí rozsvícené. Kamera sa si musí rozpovedať, aké to je rozsvícené tej kamery. Strašne musí to seká. Kameru. Skúmavá. Tu je. Tam idú. Kam idete? Poďte! Tu je Freddy 23. Tam sú nejaké obchody, potom tam ideš ešte dozadu, hen tam. A tam sú ďalšie obchody, tam sú boty, tam úplne vpredu, kde je to takéto, a tam. Tento tancuje. Ideme si tu sednúť na chvíľu. Tam boty stoja 80 € a fejky. 75. Hen tam? 85? To je strašne sprosté. Proč? Iba tu ideme, tu. Iba tu ideme. Tak ideme, Markus. Tam stoja 80 € fejky. To je strašné. Dobre, tak ideme do lobby, baru, tak. Dobre, tak ideme ešte do lobby baru. Proč ste to vypli? Čo? Video? Ja som to dotočil. Dobre, keď vstúpime do hotela, tak to vypneme asi. Keď pôjdeme ešte natočiť nutrajšok celý. Pôjdeme natočiť ešte nutrajšok celý. Ideme tu takto na hotel.